Problémy však usporiadateľov neodradili. Pri príprave podujatia obetovali svoj čas a dovolenky. Muzikanti a lektori prišli opäť bez nároku na honorár. Ono sa to tak v tomto roku všetko nahromadilo, tak som v istom momente povedal, tá posledná kvapka, keď prišla, že koniec, ako festival Verím Pane 2013 nebude. Napísal som to všetkým, no a taká tá reakcia, najskôr ticho, dlho ticho, nič sa nedialo, nevedel som, či akceptovali, neakceptovali všetci, ale odrazu začali prichádzať odpoveď, že keď ho teraz zastavíme, už ho nerozbehneme. Keď som zistil túto informáciu, že Verím Pane tento rok nemá byť, veľmi ma to zarazilo, lebo sme vyrastali všetci na tom a festival Verím Pane je už tradícia v Námestove. Najväčší problém bol asi, že veľa takých stálych ľudí, ktorí boli, už nemohli ísť. Ale my máme zasa nových mladých ľudí, ktorí sa ochotne do toho zobrali a spravili to. Program tvorili duchovné aktivity, ktoré boli väčšinou v kostole, a koncerty gospelových kapiel a spevokolov. Neoddeliteľnou súčasťou boli i filmové predstavenia v rámci podujatia Pilgrim Fest a tvorivé dielne, najmä z oblasti divadelného, hudobného a výtvarného umenia. Festival sa síce skrátil, na druhú stranu vlastne možno, že sa tým aj trošku vyselektovali kapely, možno sa aj kapely budú viac vážiť tým pádom učikovanie v tom programe. Samozrejme, neskrátil sa kvôli tomuto, ale skrátil sa kvôli tomu, aby teda sa to dalo finančne zvládnuť a tak ďalej. No a to, že my sme tu už tých 22 rokov vlastne na tomto festivale hrali, tak to si len a len môžem vážiť a vlastne tešiť sa z toho. Ak niekto má nejaký predsudok, že ide o kresťanský festival a že sa tu ľudia iba modlia, spievajú, tancujú, je strašne pomýlený, pretože takú náladu, atmosféru, akú tu naozaj môže človek zažiť, sa ťažko hľada na rôznych miestach celého sveta. Aj napriek tomu, že bolo tento rok trošku ten priestor zúžený, čo sa týka aj dní, aj priestorov boli zmenené, tak dielňa spoločenských hier, hlavne vďaka tomu, že je to otvorený priestor, kde môže prísť každý, keď si nájde trošku voľného času, tak zatiaľ sme na tom celkom dobre, máme plný stav. Takže aj keď boli tento rok zúžené dielne iba na 2 dni, myslím, že na kvalite to vôbec neubralo. Deti boli veľmi kreatívne, snažili sa, prišli dokonca niektoré z Košíc. Podľa mňa aj zázrakom, že festival tento rok mohol byť, aj to úplne úžasná vec. A som tu prvýkrát a cítim sa skvelo a sú tu skvelí ľudia. A inakšie tu chodíme aj kvôli kapelám, troška sa tu poobzerať a veľmi sa mi tu páči. Bola som tu minulý rok a dne, aj teraz som sa tu tešil a som tu bola. A nakreslila som kvetinky. Festival skončil v nedeľu slavnostnou svetou omšou na nábreží Oravskej priehrady. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.